pokutový kop. No. Toto je jasný faul, myslím si, bez lopty. A keď tá lopta keby určite išla popred obranu, že by išla na Poznara, tak si myslím, že toto by bol automatický pokutový kop. A myslím, že to už je na hrane pokutového územia, kde sa už vlastne to bere za pokutové územie, čiže ako penálta. Ja predpokladám, pretože ide okamžite smerom 16 a áno. Bol to Japy, ktorý sa vracal a zostrelil Poznara. Ešte síce ukazuje, že hral možno plecom, ale tam evidentne došlo ku kontaktu. A v 89. minúte bude mať Trnavský Spartak výhodu pokutového kopu. Nič nenasvedčovalo tomu, keď Trnava bola po 45 minútach bez strely na bránu. Viedla síce 1-0, ale nedarilo sa aj nejako extrémne a aktívne atakovať brankára Popoviča. Teraz je to 3-0 z 5 striel celkovo na bránu. A sám faulovaný Tomáš Poznar stojí pri lopte. Je to jeho 5. zápas po príchode do Trnavy, po návrate do Trnavy. A Poznar túži streliť svoj prvý gól. Nedal ho! Ešte možnosť na dorážku, stále lopta. Bola v ohni. Popovič